Je to trošku takýto rozdiel, pretože pokiaľ hovoríme pánu Jurzicovi, on keď nastúpil, tak priamo mohol nastúpiť do určitej frakcie, vzhľadom na to, že patril k strane liberálnej ECAS, ktorá má svoju aj nejakú európsku štruktúru, kdežto ja som si musel sám, ako nezávislý a nezaradený poslanec, niečo vybudovať, aby si ma niekto všimol, aby ma zaradil do nejakej frakcie. Musel som vyvíjať určitú činnosť, rozprávať s kolegami, stretávať sa. A nakoniec sa mi to aj podarilo. Bol som oslovený frakciou ID, ktorí ma oslovili s tým, aby som bol členom tejto frakcie, avšak udiala sa takáto vec, že pán Kollár, ktorý bol v európskej frakcii, neviem z akého dôvodu, no z dôvodu, že som nechcel byť členom strany Sme rodina, tak sa rozhodol a povedal, že nie, on s tým nesúhlasí. Slovák vás zablokuje, aby ste bol vo frakcii a Francúzi a Taliani s tým súhlasia. Tak som sa potom snažil ďalej. Bol som oslovený pánom Legutkom a pánom Čarneckým z európskych konzervatívcov, aj kolegami z Čiech, s tým, že chceli, aby som pracoval vo frakcii európskych konzervatívcov a reformistov. No tiež podľa mojich informácií udialo sa to, že poslanci z cudzích štátov nenamietali to, ale tiež jeden kolega Slovák z Európskeho parlamentu s tým nesúhlasil. Nevzdával som sa, išiel som ďalej. Oslovila ma pani Konečná z Leftu, ale to už bolo tak dosť tesne pred koncom toho volebného obdobia. Tam bolo konštatované, že už v tomto volebnom období už to nemá zmysel, ale že v ďalšom volebnom období, pokiaľ by som bol úspešný, tak nie je problém pracovať aj v tejto. Že je to pomerne široký diapazón, ale naozaj, pokiaľ človek nie je súčasťou nejakej frakcie, tak asi toho veľa v Európskom parlamente nezmôže, pán Jurzica. No asi nie. Určite to majú ťažšie tí, čo nie sú vo frakciách. Frakcia pomôže aj s tým, že poslanec dostane spravodajcovanie a myslím, že aj viac času dostanú tí zaradení poslanci na prejavy v pléne a na výboroch, takže určite je lepšie byť vo frakcii.